spravíme takú menšiu prechádzku, pozrieme sa po okolí, uvidíme, že čo sa tu nachádza, akí sú miestni ľudia, tak poďte s nami. Hello. Ale títo nie sú asi na mäsko. My name is Adrian. Adrian? Yeah, nice to meet you. Ty vole, ten skočil z mostu, kámo. Už pripravujú cestu. Diaľnicu. Kámo, ale stavím sa, že táto diaľnica tu bude skôr postavená, než naša z Bratislavy do Košíc. Tak čaute všetci, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si urobíme taký maličký výletík. Tu iba nedaleko ako bývame, že vraj je kúsok také menšie miestečko s takým výhľadom pekným. Takže pôjdeme sa tam pozrieť a uvidíme, že čo z toho. Tam zvyknú chodiť aj nejakí turisti, tak som zvedavý na to. Sme v takom istom zložení, ak sme prišli pred koľkými 2 dňami, sme tu 2-3 dní. Čiže moji brachovia plus kamoš a ideme roztočiť zábavu, zážitky a uvidíme, že možno sa stane niečo nepredvídateľné, niečo na niečo nie sme pripravení, takže ja sa teším. Dneska je celkom od rána pekne slnečno. Ešte dažďová sezóna, čiže každý deň nám pršalo aspoň kúsok, chvíľku sprchne, všetko sa namočí, potom vyjde slnko a zase všade sucho. Vlastne de facto človek je skoro vždycky mokrý, hej. Čiže je mokrý buď od potu, alebo od dažďa. Má iba krátke okno, vlastne ten čas, keď je suchý, hej, medzi tým, že keď vyschne od dažďa a potom medzi tým, čo začne pieť slnko a sa znovu spotí od potu, hej, čiže tam je také malé mestečko, že kedy je človek suchý inak. Tak vidíte, tu je vlastne taká jedna celá cesta, rovná, menšie zatáčky, ale nejak to je celá taký main road. V tomto barangaj. Ivo, barangaj znamená čo vlastne? To sú ako dediny, alebo čo sú to? Barangaj je také menšie ako dedina a proste... Barangaj je niečo ako menšie ako dedina, hej? Niečo proste taká dedinská oblasť, alebo tak. Tu sú tie provincie, to sú ako dediny, nie? Provincie sú dediny. No máš alebo oblasti. Neviem, ja si to ešte naštudujem, potom vám poviem presne. Normálne mesto, Basej to je také menšie mesto, hej, a potom máš Barangaje, to sú také dediny. Dá sa povedať, že dediny, hej. Takže tak. Ja som sa včera kúpal a nejak mi vošla voda do ucha, som mal zalahnuté. Potom som zobral tie paličky do ucha a mal som tam nejaký ten ušný mas a zrejme som si ho úplne strčil celý ten mas ešte hlbšie a teraz úplne nič nepočujem. Ako si žijú túto ľudia v takých maličkých domčekoch. Kohúty, sliepočky majú voľne pustené. Tu niekto si zakladá nejaký obchodík. Môžu brať nejaké peniaze inak. Čo bude? Každý tu má nejaké obchodníky. Ja som si mohol zobrať peniažky, nemáme čo? Jo, vrátime sa ešte po oné. Momentík, ja to na chvíľku vypnem a zoberiem si nejaké peniaze, lebo asi budeme bez vody. A cez to by sme si chceli kúpiť možno nejaké pivko alebo nejakú vodičku na občerstvenie. Tak. Čo, stopni to asi a potom dáme pôjdeme si pre peniaze. Ďalšia rada dobrá? OK, fajn, tak nechám rada. Nechám si odporučiť z malšieho brata, on je taký múdry niekedy, že... Dobre, OK, berem. Dobre, takže sme naspäť. To nemá v hlave, ten má v nohách. Peňažky som zobral. A tu chalani na mňa čakajú. Už tu majú pripravenú loptu, rozhorávajú asi nejaký priamy kop alebo niečo. Si to mohol zapnúť, nie? Zase mi radíš. Áno. Dám ti to? Tak zase to isté natáčaš, vieš. A čo teraz, ale hovorím iné veci. Dobre, no. Toto je Miško Mudrland, veľký. Môj mladší brat. Ale vždycky tí mladší sú takí mudrlanti a vždycky sa chcú vyťahnuť na tých starších. Pozri, a tuto môj starší brach, on je kľudnejší, on je rozumnejší. Takže on sa mi do toho tak nesere. On vie, že hovorím pravdu.
Áno, všetci vieme, že hovorí pravdu, lebo Maťko je narcis a ten viac než všetko ostatné. On Tak. je všetko najlepšie. Tak, vidíte? A môj kamarát to najviac pochopil. On to už odhadol, on to vidí. Hello. Reakcie tých ľudí. Potom vám ukážeme jedno konkrétne videjko, ktoré si natočím. Takú vec, čo vám chcem veľmi ukázať, že ak tu vnímajú vlastne tí zahraniční lokálni ľudia. Lebo keď sme tu prišli, no tak sa na nás pozerajú, ako keby sme boli z iného sveta, proste ako keby bohovia padli na zem. A hlavne proste tie dievčatá, čo sú tu, no tak to by ste neuverili, tie normálne trhajú sa, kričia po nás, proste normálne idú, zrazu sa zastavia a čumia na nás ako na obráz, ja neviem, Mona Lízy. Že, oh, handsome, aký pekný a takéto a čo. Čiže tu sa trhajú tie dievčatá, lebo oni proste majú radi tých bielých ľudí. Oni sú všetko tmaví. Dobre, takže pokračujeme za našou cestou na miesto nejaké Bumasaj, či čo to je? Nejaká studňa tam má byť. Nejaká studňa? Ja. Ja som tam tiež ešte nebol, tak... Nemalo by to byť ďaleko vraj, že vraj tu by sme mali vidieť nejaký most a za most by sme mali ešte kúsok a tam by to malo byť. Ale fakt akože tie palmy a všetko, to je paráda. Je to paráda. Prales, džungla, bum. A nejaký oný domček, samozrejme strážia to kohúti, aby sa tam nikto nedostal. Tu bol bacha, bojový kohúti, keby ste chceli okradnúť tých, alebo neviem čo, no tak, tí by vám dali. Kámo. Ale títo nie sú asi na mäsko. Tí asi nie, tých aj češu, kámo. Tí dostávajú special treatment. Nejaké bambusové drievka, alebo čo to je, a to sušia tu. Sušie nejaké kokosy aha na zemi. Sušené kokosy. A toto je asi ten most. Veľký asi není. Žaburinka. Aby som si skočil. Priezračná voda. Kámo. To je vlastne názov Barangay. Bur means barangay and English is just the name of the barangay. Väčšina dopravných prostriedkov sú tu vlastne motorky, hej, či sú z toho už tuk-tuky urobené alebo tak. Aha, tu sú tie schody, čo povedala, že kade nemáme ísť, lebo to je nejaká dlhšia cesta, či čo to. Ja by som kľudne išiel aj tade, možno by boli nejaké inšie dobrodružstva. Ale držme sa cesty teda. Nechcem umrieť hneď druhý, tretí deň, čo sme tu. Idem z toho urobiť kúsok, vyzdvihnúť. Hej, pozdravte, ne? Našich kamarátov, vývrov, fanúšikov, ktorí pôjdu
prídu na dobrodružstva s nami a budú sa túlať po krajine zasľúbenej. Ak by povedal náš kamarát Adam z Trnávy, zem zasnúbená. Každý tu je priateľský, každý nám máva, usmievajú sa na nás, to je dobré. Tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk. Akorát cere má to zalahnuté ucho, no. Kto vie, na čo to používajú? Prečo to sušia? Tomáš hovoril niečo, že ako na prikurovanie alebo niečo, ale že mi nevie naisto. Mňa to napadlo, že neviem, či som si to vymyslel, alebo som to už niekde počul. Sa mi to zdá, ako keby to vysušili a potom to používali ako štiepku na kúrenie alebo niečo také. A myslíš, že tu kúria, kámo? Nie, na kúrenie, aby bolo teplo. Ale kúrenie na fajčenie. Nie, na kúrenie, ako keď si chcú, ja neviem, oníček zarožiť, vodu hej, a a niečo. takéto, no, však týhle. Kto nemá, hej, plynák, alebo čo, elektrickú rúru, Áno. no, tak. Tak v Indii, keď si sušia tie krávské hovná a potom to používajú na kúrenie. Škola. Bungang, Sakit, Basej Samar. Barangay, ten sa volá Magalan. Neviem, či to teraz nemáme ísť stade to. Nie, to je škola. Elementary School, aha, ok. A tam aj nejaká dedinka, alebo niečo také. To, čo ideme, no tak to je vlastne iba nejaký ten main road. A nie priamo dedina, iba také domčeky popri ceste. Nie sme priamo v dedine. Jednu vec, čo chcem, tak si kúpiť motorku. Od nového týždňa idem do mesta a niečo si popozerám, aby sme mohli ísť na motorke a prehľadať túto oblasť celú aj hlbšie ďalej, aby sme mohli vidieť viacej toho. A potom s motorkou môžeme kade všade chodiť po celých Filipínach. Pôjdeme aj na loď, loď nás hodí na ďalší ostrov a všetky ostrovy pochodíme, to budeme si pekné miesta. Takže máte sa určite na čo tešiť. Neviem, či neodložím tú kameru, vieš, z začiatku teraz, keď není nič také a natočím iba po tom, čo bude lepšie. Aspoň ušetrím aj baterku. Čo hovoríte na to? Miško, tvoj názor chcem počuť, ty si taký múdry dneska. Čo povieš? Že či odložím baterku, kameru a natočím až keď tu bude niečo zaujímavé? Aby sa zbytočne ani neprehľadala kamera? No mňa hoci kedy sa tu môže objaviť niečo zaujímavé, takže mám ja by som točiť. šiel. Wow, no presne teraz. Kúkajte na to! A to sú presne zábery, ktoré nechceš mysnúť.
Hey, May. Have a picture. Nah. It's possible to go downstairs? Yeah. Okay, guys. Lead me. Lead the way. Whoa. Okay, please down. Okay, okay. Tam na tom billboarde bola reklama na ten penisový rezort. Na ten Lajao? Áno. Á, tam pôjdeme tiež sa pozrieť, to bude. Look, Agi, kamaráde, basketbalista. Pekné to tu je. Binong tua, An. Chlapci chillujú. Guys, why you are separate? There are girls. Go chase them. Aha, to si mal natočiť. Skočil. If I should be you, like I'm already there. Ty vole, v tomto zakupu. Tu by som teda neskočil. On stade to skočil do tej vody. Z tohto. Na tomto bol postavený a stade skočil. A takto si žijú. Bezstarostný život. Žiadne mobily nemajú v ruke. Idú si, skáču si do vody, aha, kúpu sa. No to je detstvo. Dobre, Tomáš má nových kamošov. Aha. Jasné. Pozri, jak vysvetľuje. Už im dáva rady do života. Ako počúvajú poslušne. Čo ako? Dávaš im múdrosti? Ne, sa pýtali, že kde odkiaľ som. A si povedal, že Disneyland teda? Jasné, však odtiaľ mám túto šatku, nevidíš? Ale pýtali sa, že odkiaľ je Mickey, no ukazovali na teba, je to. Áno. My name is Mickey. Mickey Mouse. We are from Disneyland. My name is Adrian. Adrian? Yeah, nice to meet you. My name is Justin. Justin? Okay. Ariel. Okay, and you? Melchor. Melter? Okay. You will melt girls' heart, yeah? No to, čo som videl tam. A toto je to, že čo sme tu mali ísť, alebo ešte niečo iné tu má byť? To je nejaká studňa, to máme ešte ďalej. Studňa. Guys, we are looking for some well. Should be around here. Do you know about it? Something? Tourist spot. Some well. Well. Wishing well. Sa Fernando. It's that way. Magkano nga nagad to? Sa tira ng bibili. Isang well. Dito nga yung kakaunt. May canteen. You're my... This... You are local. You know this place better than me. So, if you want, if you like, recommend me some place, where should we go? Which way? It's some nice area over here. this beautiful area. And napapakain ako ng ano ko din. Okay, never mind, guys. We are going, so we will search around, look around, and we will see. So, bye. Have a nice time. Bacardi Nakamo. Bacardi Nakamo. Ešte ideme pozerať tuto, dievčatá kus. Nech majú kúsok aj oni srandu. Ty vole, ten skočil z mostu, kámo. Ty vole. You jump over here? Yeah!
Wow, amazing. You are fearless. Ang lalim! Malalim! And you will jump as well? Yes! No? Yeah. He is scared. You are not scared of the heights? Yes! Yes? And you jump anyway? Hi guys! Okay. Bye guys. Bye! Enjoy. See you tomorrow. What's there? Tam je ten barak asi nejakého forinera. Je to na Austrálčan. Ten Austrálčan? Ten druhý? Oh. Look. Oh. Oj. Takže fakt, deti tu sú veľmi zdatné v basketbale, lebo to je ich národný šport. Čo Filipínci veľmi vedia, no tak je buď basketbal, volejbal a spievanie karaoke. Okay guys, bye. Ideme si precvičiť kúsok filipínštinu. Mapali dáko? Tu big usa? Takže asi mi rozumie. Tu mu takto predávajú aj nejaké rybky. Také mäsko. Okay, can I get like 1, 2, 3, 4 for a bottle of water? I have one only, my available is Only 2, yeah? Okay. delivered How much is it? 50. 50. Podrž to. Tu si kupujeme dve vody za 50 peso. To je ani nie 1 euro na naše. Na jednu vodu asi 30 centov alebo koľko. Cheers, mate. Thank you, bye bye. Bye. Napísa. Daj mi kameru. Reklama na vodu. Poďme, však nemusíme... Vrchnáky máte z toho? Okay, thank you, bye bye. No sme prišli odtiaľ, tam som musel kúsok dať prestávku, lebo sa mi prehrievala kamera. A tam bol vlastne laundry, obchodík na pranie veci a nejaké rezbárstvo, tam robili nejaké sedačky, postele z dreva a tak. A teraz sme na takej ulici, na takej rovnej a nevieme kade sa vydať, lebo tu je cesta, tu sme videli a tu je taká odbočka a nevieme kam vedie vôbec. Či sa odtiaľ tam vrátime, či tam bude nejaká iba jednosmerka, alebo že kade. Ale chalani tu proste povedali, že poďme za dobrodružstvom. Čiže uvidíme, čo nám život prinesie. Taký dobrý, nie? Váno. Hej, tu je fajne príjemne, no. Niekedy vie to slnko akože už dosť srať, no. Sme spálení, sme nemali upalováky. Teraz sme sa nie že opálili, ale spálili. Ale sú tu lacnejšie, iba za 500 peso. To je na naše nejakých možno 7 eur, 60 faktor. No.
Takže teraz sme vybavení, namastení. Namazaní. Ale keď to tak berem, Večer sa namážeme nejak inak. Ale zase iba 100 ml. keď to tak berem, môžem kúpiť ešte viac. No ale teraz sme pripravení aj proti slnku. Ja si do dediny, alebo niečo také, vieš. Ale tu je fajne. Tu je chládok. Ja by som zašiel kúsok aj tam, vieš, že pozdraviť nejak lokálnych, alebo čo pozrieť, no ale... Neviem, no. Tam budeš mať, Welcome to the jungle. budeš mať príležitosť, pozri sa baraky. Ale pozri sa sem a pozeráš tam a tam nič. Fauna, flóra. Nič, kamo, no to je... Tam je prales. A toto nie je až tak hustý, ale tam napríklad vedľa nás, vieš, za plotom, kámo, tam je čisto proste. To je na mačetu. Tam, aby si išiel, no, mačetu potrebuješ, kámo. Tam je úplne strom pri strome, všetko. Jo, ale toto je husté. Neviem, či by som šiel cez takú džunglu, lebo Kámo, tie palmy a všetko. spomínali tam neviem hady. Treba chodiť takto tu na prechádzku. Paráda. Paráda. Potom nevstali? Čo by potom nevstali, keby nemali ale tak myslím, že to majú. vajíčka? Stavajú nejaký altánok. Neskladajú nejaký stôl a tam budú chillovať. Díkom tu, to. Neviem, či by si tu mal natáčať. Prečo? Si na verejnom priestranstve. Hi. Where are you going? I don't know. Somewhere. Where you from? We are from Europe. Slovakia. Is there something to watch? Some weave or... River, by the river. We was there. And somewhere Shell here? Cave. 5 kilometers. 5 kilometers. Oh, by foot. Yeah. Okay. And you know, Ride motorcycle. and you know something about some well? It's some well needs to be here, like Falls, they have falls there. tourist spot. Waterfalls. Waterfalls. And how far is it? Like 15 kilometers. 15 kilometers, no way. Ride motorcycle. That's too But far. should be something, some well near. Well, what kind of well? I don't know. You can go. They said us like there should be some well, which is like a tourist place for good view. Soton Cave. But that 15 kilometers away. No, No, you no, will no, no. ride. No. You will ride motorcycle. They said like it's like near. Like maximum 3 kilometers. Barangay Girang. Barangay Girang. Barangay Giran. And this road, There's a tourism office there. And is there something? There, Basyaw Cave. Bashol Kim. Cave. Cave. Oh, cave. They're weaving mats. But cave is like so far away, yeah? 5 kilometers. 5 kilometers. we're still far away. Okay. Do you wanna go there or? Môžeme sa prejsť ešte, jasné, trochu uvidíme. Yeah, there is shadow, so it's good to walk over here and not on the road because it's hot there. Tourism. Okay, nice to meet you. Yeah. Thank you. Thank you for advice. Bye bye. Hi. Yeah. What? Yeah. Venezuela? Australia. No, No. We are from Slovakia. From Europe. Hi. Rock and roll, man.
kufre a v hlave jasný plán. Nechceme byť len čísla, čo systému väznil tam. 3 cesty sa spojili v jednu druhú trať. Odmietli sme v kanceláriách mladosť pochovať. V Bangkoku prach a v Manile horúci vzduch. Našli sme slobodu v nás, sa prebudil duch. Sa prebudil duch. Sme out of Matrix, bratia v jednom šíku. Nehráme tú hru na istotu a na zvyku. Cestajsko a Vietnam, kde nás cesta vedie. Píšeme si osud, kým sa svet prepletie. Hľadáme odpovede, kde končí horizont. Náš život je pohyb, náš domov je front. Laxný guest house, no výhľad za milión. Nepotrebujeme slávu ani zlatý pavilón. Učíme sa za pohodu, ako vnútri rásť, odhodiť staré masky, vyhnúť sa každej pasti. Máme svoje názory, vidíme veci inak. Svet nie je čierno-biely, nie je to len povinnosť a vina. Jeden kryje druhého, keď príde búrka v džungli. Spolu sme silnejší, než sme si kedy mysleli. Prekračujeme hranice, tie na mape aj v nás. Prišiel náš moment, prišiel náš čas. Sme out of Matrix, bratia v jednom šíku. Nehráme tú hru na istotu a na zvyku. Cestajsko a Vietnam, kde nás cesta vedie. Píšeme si osud, kým sa svet prepletie. Filipínske vlny a vietnamský kľud. Sme jedna krv, sme jeden prúd. Sleduj náš príbeh, kým niekam kráčame z Matrixu von. Už sa nevraciame. Kámo, ale tu sme hlboko nikde. Hlboko nikde. A vyzerá to, že sa to už točí naspäť možno na cestu. Si bol niekedy niekde hlboko nikde? Iba hlboko, presne tam, kde som chcel byť. Aha, tuto je na cestu. Ideme tady to teda? No to ide na cestu. Ideme? Asi to zatočme na Poďme, cestu. poďme, hej. poďme tam. Uvidíme, čo bude. Ide bicykel. No a sme znovu na ulici, kámo. Už sme na Atlantickém Odbočku nikde? Ale to už majú pripravené. Už pripravujú cestu. Diaľnicu. Kámo, ale stavím sa, že táto diaľnica tu bude skôr postavená, než naša z Bratislavy do Košíc. Áno, ešte sa stáva. Ste smedný? Pokiaľ budeme ešte chodiť dlho na tom slnku, tak No jednu by sme si mali, aj keď to budeme držať v ruke. Chcete 4 vody? No, tak asi ne. Je blackout, tak. Aj z blackout. Menšiu stačí. Dobré, čo chceš. 4? Áno, 4. Kámo, boli sme oskémovaní teraz akože. Nie teraz, ale predtým si myslím. Lebo predtým sme kúpili za 52. Aha. Teraz za 64. Teraz sme momentálne kúpili 4 fľašky vody za 60 peso. A predtým sme kúpili iba 2
za 50. Takže, Také isté. takže aspoň vidíte, že proste není jedno, kde kúpite. S kým sa rozprávate. A tu majú tiež nejaký tuk-tuk. Mne sa asi nezbošli všetci. Hello! Hello! Zlaté deti. Kámo, takže sme zjednali cenu. Ideme niekde, neviem kde. Nám puk. Sme tu takto nasáčkovaní niekoľký, ty vole. Sme traja či koľky. Aj s Tomášom. Možno ani rychlak nebude podjechať z toho auta. No. A to rýchlejšie než chodením. Si vymením baterku v kamere. Čo nás viedlo k tomu, že sme sa rozhodli dať výpoveď v práci a opustiť Slovensko? Určite každý z vás pozná ten detský pocit tešenia sa na zajtrajší výlet, dovolenku, koncert alebo stretnutie s priateľmi a nevie sa dočkať zajtrajška. To vzrušenie a napätie a naopak ten pocit, keď sa dovolenka končí a prichádza tá známa úzkosť. Ach, keby som tu mohol ostať ešte dlhšie. Alebo nedeľa večer a pocit, že zajtra musíme už stávať do práce. Neviem ako vy, ale myslím si, že väčšina z nás, normálnych smrteľníkov, tento pocit dobre pozná. A práve pri takýchto pekných chvíľach sme sa o tom s bratmi rozprávali a snažili sme sa prísť na to, či sa dá život žiť stále v tomto super pocite. Bez toho, že by sme zajtra museli ráno stávať a robiť niečo, čo nechceme. Prečo by mal byť šťastný pocit len výnimkou? Rozhodli sme sa, že náš život nebude očakaný na víkend. Začali sme hľadať cestu von z Matrixu. Proste byť šťastný a užívať si život. Lebo ho máme len jeden a to je to najvzácnejšie. Preto sme začali premýšľať a hľadať spôsoby, aby sme sa vedeli odpútať od tohto systému, od tohto Matrixu. Začali sme sa pozerať na ľudí, ktorí sú finančne slobodní, ktorí už dosiahli, po čom mnohí len túžia. Začali sme sa pýtať sami seba, čo vedia, čo my nie. Čo robia iné ako my. Začali sme skúmať veľa vecí a vzdelávať sa. Uvedomovali sme si, že nemôžeme očakávať iné výsledky, pokiaľ budeme robiť tie isté veci. Museli sme preto začať robiť veci, ktoré sme doposiaľ nerobili. Veci, ktoré žiadna škola neučí. Začali sme riešiť investovanie a sebarozvoj. Pomaličky pripravujeme do budúcna Patreon, kde budeme tieto témy rozoberať dopodrobna. Pre ľudí, ktorých to bude zaujímať. Ten pocit slobody a šťastia bol natoľko silný, že sme na tom začali pracovať a robiť ťažké kroky a rozhodnutia a meniť svoje životy a ísť za jasným cieľom. Náš cieľ slobody a šťastia sa naplňuje a dúfame, že aj zotrvá a nebude chvíľkový. Či je to možné? Či sa nám to vôbec podarí udržať si to a nie len chvíľkové? Poďte s nami na tejto ceste a zistíme to spolu. V každom videu budeme postupne odkrývať naše životy, kto sme, čo nás posunulo vpred, z čoho sme sa najviac poučili, ako sme zmenili myslenie a čo sme preto museli obetovať. Nikto nie je perfektný a stále máme pred sebou plno práce a veľa vecí, čo na sebe zlepšiť. Ale týmito videami sa chceme pokúsiť vám to ukázať, že je to možné. Dať si ciele, udržať si disciplínu, byť konzistentný, žiť šťastný, naplňujúci život. Chceme sa o to pokúsiť vystúpiť z tohto dopredu naplánovaného života, práca, povinnosti, stres, strach a inšpirovať aj ostatných, že si zaslúžia byť šťastní. A je to možné dosiahnuť. Tak nás sledujte ďalej a dúfam, že sa nám to podarí. Pevne veríme, že uspejeme a možno aj inšpirujeme ostatných odhodiť okovy tohto novodobého legálneho otroctva.
Takže zosadli sme z tuk-tuku a vraj tu je nejaká jaskinka, takže ideme si pozrieť jaskyňu teda. Saob Cave.